Laci posiela 5, díky moc, Laci, thank you so much. 303 eur ešte. Za chvíľu budem streamovať na nabíjačku. Mám 41%, ale nabíja 5 hodín, takže nemám na výber. Musím streamovať na nabíjačke. Úplne do mŕtva až. Čo má s internetom? Však nejde, čo mám robiť? Kde si? Vonku? Da kde teraz? Či kto tam vraví? Na terase. Ale ubytovanie dobre máte, počúvaj. Čo je to, nejaký hostel? Neviem. Dom. Spoločná kuchynka? Nie, to každý má svoj, to je nejaký dom. Dom jeden, taký v Radovke. Tak to dobre máte. Hej. Týždeň sme boli na inom, ale volal som sekretárke, nech to zmení, bo sme nemali ani pračku, ani internet bol slabý, vypadoval furt. Aha. Treba ich otravovať, nech dajú lepšie. Hej. Máš sám izbu? Dvaja sme, oni majú po samom, ja som s tým Nemčinárom. A Nemci majú sami, nie? Nemci nie sú s nami. Sami. Aj? Kurva, dvaja majú jednotky izby a vy máte dvojku? Hej. Dobrý výjeb, nie? Väčšinou ja mám, my máme 4 postele, ne? Väčšinou ja mám sám izbu, len dneska všetci ošli a už si povyberali izby, vieš, a nechcel som prečiť, vieš, že prídem a to je moja, ty vieš, už si vybral, vieš, tak dám kým, učine. Toto je výjeb, nie? Ale väčšinou ja tak robím, vieš, že chytro vojdem a teraz sa mi to vrátilo, vieš. Aj tebe klasne. Ľudia, 124 ľudí, 303 eur potrebujeme ešte. Keď pošle každý po 3 eurá, tak zajtra ma nezavrú. Vidíš, fajne oholený, piče, ja zarasnutý. Musel som, lebo nemám strojček, vadí mi to potom. Servus. A to keď duet robím, tak sa ťažko číta komentáre, čo píšu. Ono to vôbec nevidno. Vidím len taký pasík a hneď to preskakuje. Kvôli konzumácii, ja vím. Hej, svieti tam tá konzumácia od látok, ne? Ťažko sa to Počkaj, zase. Niečo klikol, alebo nevidím nič. Ide stream. Chlapci, ja to mám ešte len dosekané. Ja vidím celú obrazovku bielu teraz. Čo má za telefón? Nokia 3310, či čo má za telefón? No, a to mám požičané za 15 eur na deň. Čo, telefón? No, lebo svoj som rozjebal. Toto musím zajtra zaplatiť. Tiež. No nič, vojenský režim nastal, žiadne cigarety, žiadne drogy, žiadny alkohol a po 3 dňoch máš nový telefón. No, ale piču zarobím. Nervózny. Nastavil som puntakanský režim. 2 Malborky som objednal teraz a 6 pív, 6,6 deci. Prezidente. Počúvaj, ty máš nastavený režim a keby si v Dubaji bol na 6. poschodí v bazéne do piče, čo ty trepeš? Že punta kanál, ty si...
Veľa díky. Počuješ? No. Tak ale ja som bol zvyknutý chlastať s kurvami po baroch do piče a nehávať veľké tringelty. A nie zavretý v baráku on s pivom, flaškovým a s cigaretami, kurva. Takže to ja už mám vojenský režim oproti tomu, čo som bol. Z 10 000 prejsť dole na 4 mesačne, to je pre mňa veľké utrpenie. Nie. Mesačne. Ja som to týždeň nemal zapnuté, ne? No to kde si ušiel? Ľudia, z tohto nezarobím nič. Posielajte frajeri aspoň po 20 €, vy čo robíte v zahraničí, tu mám číslo účtu pod fotkou. Nech tam 20 len tak lietajú. Kúpime ten NFC-čkový telefón, ja sľubujem, že tie streamy budú 3-krát kvalitnejšie. Srb! Hello, my friend. Ole, cecky hole. Hello. Srb! Yes. Kak radiš, brate? Srb. Kak radiš, brate? Pučím kurac. Jebem ti majku. Dobro mi priča moji srpski. Je to Srb? Hej, Srb. Hej, Srb. Tako je, ajde. Pričamo mi srpski, pa nema problema, šta ima? Nema problema. Odakle? A, iz Kragujevca. Pa kako? Usa učima, a ja, hajde, pučim kurac, kak radiš, brate? Pička materina. Ale srpčina ide rýchlo do hlavy. Hej. A keby si chcel nasrať, tak mu povedz, že jebem ti majku. Jebem ti majku. No a to je už ale konec. Može. Može. Kažem, kad želi da te iznervira, onda neka ti kaže jebem ti majku, ali ovo je malo previše, pa znam ja. Merci beaucoup. A poďme aspoň lajkujeme, ideme zobrať toho vína, či čo to tam má. Toho vína chujovina. A ti, brato, odakle si? No, bravo. A ti, brato, odakle? Ja i Slovačke. Ja znam da si iz Slovačke, odakle? Kako? Ja znam da si iz Slovačke, odakle? Šala. Šala? Da, koji grad, misli? Si Mađar? Pa šala ti kažem, ja znam šala. Blizo Trnava. Si Slovak. Nem tudo Maďarom. Ne čujem ništa. Drži mikrofon. Držiš mikrofon. Hej, počkaj, prídam. Tlači. No, vidíš, ty si z Nemecka ušiel a mňa tu osud dojebal. Hýbaj ku nám do firmy, ťa vezmu. Však to jak na schvámi, ukazuje mi vesmír, že sa tam vráti. Však ale koľko mi dajú? Neviem, tebe dajú dosť, bo vieš jazyk. Tí, čo vedia jazyky, majú dobré. Čo? To je podľa toho, ako si vyfajčíš u boca, vieš? Ja. A čo seka zase? Seka mu internet. Aká je... Včali som bol kupovať 2 razy reťazku tam v Pesku. Už aj baterka ide ďalej ľudia. Toto nedopadne dobre. Jo, baterku? A tu.
potom, dobre. Čo si, toto nedopadne dobre. Ja som pozeral, že by som šiel do Punta Cany, keď poviem na Filipíny, ale z Punta Cany na Filipíny 1600 letenka, bola riadna pálka. Taj len. Blokuj to ľudia. Vládny špeciál? Čo chvíľa? V prvej triede pôjde. Business class. Delfínos dík, vítaj, teba som nevidel zo 2 týždne. Adrian posiela 50 centov, díky moc ľudia. Keď každý pošle 50 centov, budeme bližšie cieľu o 60 eur. Každý po 50 centov. Každý po 50 centov pošlite. To posielajú? Hej. Extrémne to syká. Vieš, Jugo sa pýta, ako ti má poslať. Pod fotkou je číslo. Pod fotkou je číslo. SK, hej? SK. Nie, to má Revolut, litvánsky účet. Jugo sa pýta, že ako ti má poslať. Vravím, že pod fotkou je číslo. To LT, hej? Hej, LT, hej. LT, hej? Dávaj, hej, LT. A poznámka Srbia. Ale ja ti dám. RS, ješ a ďalej. Dávaj, hajde, posielaj, hajde. Čali. Brate. Dík. Šalite pare. Nikad nemá dostať, treba mi pare. Nechaj ma na cigáre i rakie. Treba mi pare. Jutra idem uzatvorkať. Nie som v Dánsku, v Nemecku som. Dáni to zrušili, povedali, že sme drahí Slováci. Tak v Nemecku som teraz. Bella, díky Bella. S nožom tu prišiel. Skáde máš taký nož? No? Majaký ukazovať. To není dobrý signál. A ešte Jugoš poza chrbát mi tu chodí s nožom. Není dobrý signál. Neukážem, pod bloka dostanem. Delfínus dík. Čo máš? Dík. Poďme, ideme mu zobrať víny. Jofo, nazdar. Kurva, jakú slaninu má. Hej, kako. Nie. Srbska? Až idem skontrolovať účet, ale nič podľa mňa. Kedy si mal slaninu? Spiska Nová Ves. Spiska Nová Ves. Zo Spiskej slanina. Ja, fodík. Tá dobrá slanina. Ale svinia bola určite z Poľska.
Lešinský dík. Dík. Bola slanina dobrá. Dobrá slanina. Delfinos dík. Ej. 302 eur potrebujem do zajtra, to nedám nejako. Som v piči, totálnej v piči. V totálnej piči som. Ja neviem, čo spravím. Jak aspekty noci, jak to pustím, však mi nejde ani stream nejde normálne, však to načítava furt. Prečo je tu ticho, čo si myslíš? Nejde to. Slaninu. Furt načítava, vidíš, že televízor svieti a nič. Vypni televízor. To ide cez Wi-Fi? No? Skús ho vypnúť, možno pôjde lepší signál. Nepôjde. Nie? To na schvál nejde. No určite na schvál. Chcú zo mňa spraviť otroka tu, aby som pre nich predával fety, vieš, aby som nemal ani telefón, nič. Zas to seklo. Chcú ma zotročiť. Nebudem fetovať, jebem na to. Nič, musíš dať Toto už post. prehnali, že ešte aj Musíš pás dať mi ramadu. zobrali, nebudem fetovať. Mám piči. Ale potrebujem prachy, lebo ma zavru zajtra. No nedopadne to dobre, ti hovorím. Veľmi zle to je. Neviem, kde zoberiem 300 eur teraz do zajtra. Takýmto tempom, však za 4 hodiny som spravil 60 eur. Jak spravím 300 eur? A je veľa hodín, je noc. A mne tí kľúčoví ľudia, tí moji silní, naposielali na 3 piče love už. Vieš, a tí noví ti nepošlú, lebo ťa nepoznajú. Ani nevedia, o čo ide. No nič, ty budeš musieť pohľadať nejakého Nemca, turistu, keď pôjde pri bankomate vyťahovať peniaze a obúchať ho tam. No, alebo vyfajčiť. To bude mať ešte aj legálne. Dvoch náraz. Nehajú aj 500 v keši. iPhone mi kúpi, Milan, díky. iPhone ti kúpi. iPhone ti kúpi s tým MFCčkom, či čo to zháňaš. To samozrejme. A čo, dneska máš post, ne? Jaký? Nefetujem dneska. Ne, vidím. Taká pijem. A nehulím 3 mesiace už. A to väčšina ľudí si ani nevšimli. Oni mi len nadávajú do feťákov, ale že nehulím, to si nikto nevšimol. Však ja som nevedel prestať huliť, ale 7 rokov. A nehulím už ale 3 mesiace. Však to je úspech jak hovado. Však z toho si vymletý jak omáčka. Leštinský dík. Dík. No už
už ani nepočuť, ne? Vždycky dík. A už ťa vidno. Teraz ja mám problém, že jak mi nejdú peniaze, tak fajčím jednu od druhej. Čo koľko chceš? Každý nech pošle koľko môže. Čo je to za otázku? Koľko potrebuješ peňazí? Koľko chceš? 75 000 chcem, no. Pošleš mi 75 000? Nie, do piči. Tak čo to je za otázky? Každý nech pošle koľko môže, kurva. Však ja nemám spravené už 3 daňové priznanie. To ako fakt mám ti to celé spočítať, koľko potrebujem peňazí. 70 až 100 000. Aby som bol na nule. A za chvíľu ma zavrú, bude pokoj. Napíšem tam nejaké texty a začnem repovať. Vyjdem z basy a bude zo mňa reper. Spravím formu. Ľudia mi budú posielať balíky. Však to ma pozná milión ľudí, ja budem v base král, ty kokot. Nie, že ja budem fajčiť kokoty. Kokot budú fajčiť mne celá basa. Však toľko ľudí, jak ja nepozná nikto. Tabak, káva do piče, to tam bude mať na tony po skrinkách. Budeš to tam šnurkovať cez mreže. A to budem mať ľudí. A spásí rovno do cudzineckej legie. Ako? To už som starý na to. Už mi tu píšu, že tu idú poslať, bo máš smutnú náladu. To oni len tak píšu. Tí, čo posielajú, nevypisujú, že idú posielať. Nech. Čo sa ti minule stalo, keď si mal ten nos dobitý? Však čo, zlomili mi nos. Ale za čo? Kvôli čomu to bolo? Chceli mi ukradnúť telefón, však šlapka mi dala ruky do váčku. S obidvoma rukami naraz do obidvoch predných váčkov. Našťastie som nemal telefón u seba, ale išli po telefóne. Cigarety zobrala. Tak som jej jebol po ruke a hneď dvaja ma tam zozadu ma zobrali dvaja. Mal si vypité, či normálny si bol? Mal som. Mal som, ale to je jedno, to jak sa dotkneš kurvy, to som ešte veľmi dobre dopadol. Dali mi asi 4 na hlavu a 1 na zemi, keď som bol. Na prvú mi zlomil nos. A to ešte celkom dobre, tak ja mám zlomený asi 6. krát. To ešte dobre vyzerá. Neviem, či ti ho nenarovnali. Však tiež hovorím, že keď ho trafil z tej dobrej strany. A mohol si sa trošku pobiť a vystreliť mu zuby, vieš, a potom si iba nahodiť tie zuby jeho. Že merci, čau. Leštinský dík. A potom čo? Dáky ľudia ťa zachránili, či ťa nechali tak a odišli? Ale kde však to celé mesto ovláda, jedna skupina, však pomaly celý štát. Toto je úplne iná politika funguje.
Však tu ovláda kartel hlavne všetko. Však minule obesili jedného policajta v Santo Domingu na námestí, lebo chytal oných, nie? Chlapcov z kartelu, tak ho obesili verejne na námestí policajta. No. Neviem, či nie na jeho zlatej reťazke, alebo na čom. Plné noviny to... Takže takto toto funguje, keď ideš proti týmto chlapcom. My si kde vylapal? Nejakej slepej uličke, kde neboli ľudia, či tak, kde pred ľuďami? To je normálne v centre tu, však toto je lukratívna oblasť, len to je presne tam nejaký roh, kde není kamera, oni preto tam stoja. Majú vyrvať takú lapu z plotu a hasi to tam z kraja. No. Dík, Jozef, Mikula. To by nabehli vojaci. Tu chodia aj vojaci. Sú tu všelijaké partie, more. No policajtov sú tu najmenej 4 druhy a sú tu aj takí, čo idú proti kartelu. Do piče, tí sa nejebu. Všelijakí oni uniformáci, čudáci sú tu. Neboja sa. So samopálmi chodia na motorkách, do piče, tak chodí so samopalom. Oni majú piči. Však minule tu bola streľba do piče, tuto za mojím oknom, kurva. A to boli nejakí v civile, čo mali len pásky cez rukávy. Šedov díky. A to pod oknom mám do piči. Ja som tých ľudí videl, lebo som vyskočil na záchod, tak kúkam, čo to tam je do piče. No a ja viem, ktorý chlapec tam ordinoval, odtedy som ho nevidel. No neviem, či to schytal, ale tak môžeš zamyslieť. Počuješ to? Nič, mohol si tam roztočiť riadnu bitku, vylátať, fajne by ťa deportovali prvou triedou. Zabili by ma. Damian, díky. Ono, ja keby som aj ich dal dole, čo by som ich dole nedal, tak by došli 50. A s nožíkami, s mačetami by ma rozsekali. To počujem letovú niekde. Pýtal som sa už pred chvíľou, že prečo blokuje. Povedal, že každý vie, že prečo blokuje. Blokujem, lebo neposielate peniaze. Ja potrebujem peniaze, lebo to nedopadne dobre. Pravda. Damian, díky. Na zdravie, že? Bereme vína. Dík. Martin, dík. Pravda je, no, situácia je vážna. Však aj ten chlapec, čo drží môj pas, to není radový občan, nejaký hociaký. Ten už hľadal zámienku. Boli tam dvaja takí, že čakali, že len trošku zlý úsmev by som dal. Hej. Úplne čakali na to. Ja v kľude mu opakujem to isté dokola, víš. Neanie mi dať pas naspäť. Tak som odišiel. Chcel telefón. Chceli ma zbaviť telefónu. Ty nemáš pas teraz? Oni ma potrebujú zotročiť bez telefónu, aby tu som robil pre nich, rozumieš? Však som minule stretol jednu Rusku, na tu už je 14 rokov takto. Potom už sa namočíš do nejakých vecí a z toho už nevylezeš nikdy. Damian, díky. Víš ako. Vidíš, čo si nemal, no a to už cez letisko neprejdeš. Damian, díky. A ty čo ťa vylatali, ty ich stretávaš tam, keď chodíš, či ne? Či už si ich nevidel odtedy? Ja ani neviem, jak vyzerali. To bolo však, oni ma zobrali zozadu. Ja neviem, kto to bol. Majú to, ako však šikovní sú, nie? Nerobil to prvýkrát. Zobrali ti dačo, či nič?
Však len cigarety som mal u seba, 4 Malborky. To mi tá kurva zobrala. A oni išli po telefóne. Však aj ten, čo mi zobral pás, ten chcel telefón, on mal piči celý pás. Telefón. Oni ma potrebujú odpojiť od siete. Pokiaľ ja som na sieti, ja som samostatný. Ako náhle som odpojený od siete, som v piči. Skončil som v tú ranu. Preto mám čas do zajtra do 12. Mám čas. A potrebujem kúpiť svoj ďalší telefón s NFC-čkom, lebo len s pasom viem vyberať hotovosť Western Union. Preto potrebujem NFC telefón, ktorý stojí najmenej $160. Tuto Imino našiel nejaký ževraj za $100, čo je $120, len do Punta Cany ďalších €15 je taxík, čo je ďalších $20 a už to máš $140 znova. Takže... Takže tak. Muchotrávka, díky. Damian, díky moc. Thank you so much. Damian, díky moc. Môj otca, detka, brat, čo sa zrazil s koňom, díky. Počúvaj, jeden Čech išiel na Filipíny, ne? A skúter som musel požičať a nechcel ho, bože drahý, ne, za €9. Tak si požičal za €5. Jeden deň ho mal a išiel ho vrátiť. Počúvaj, mal značku, ne? 30 sekúnd alebo minútu trvalo, kým vošiel dovnútra, keď ho šiel vrácať a vyšiel vonku s babou, že idú skútra skontrolovať, či je v poriadku. A oni mu zajtra stihli tam rovno odkrútiť značku a vravia, že nemá značku. Je 155 €. Jak nezaplatíš pokuta, tak zaplatil, odišiel. Ja vrajím, ty si odišiel a za 5 minút značku nakrutili a ďalší turista dávaj. Kakať. To sú vyjeby. Muchotrávka, díky. Ľudia, poďme, aspoň lajkujeme na 30 000 lajkov, poďme. Ľudia, 150 ľudí, potrebujem aspoň 10 bombardérov, nech mi pošle po 10, po 15, po 20 €. Ja tu neprežijem zajtra. Toto ani není môj telefón, ani nefunguje poriadne. To máš od koho? Číslo pod fotkou. Alebo fotka je QR kód. Ty si mal 2 mobily, kde si ich dal? Aj euro mi stačí, €11. Rošlapal som ich. Od nervov. Ty si capo della tutti. Počkaj, ale jeden mi ukradli a mi nehovor, že to bola náhoda. Aj toto mi chceli ukradnúť na objednávku. Presne vtedy, to bolo hneď v ten deň, jak som povedal, že ideme robiť na telefón. Že celodenný cieľ je 500 € zarobiť, nech kúpim poriadny telefón a hneď mi išli po telefóne, aby som nemal s čím zarobiť na ďalší telefón, nech som nesamostatný, lebo im odtiaľto utečem a ja som pre nich prísun peňazí, rozumieš? Dojná krava do piče. Zarobím zo streamu, oni mi môžu nechať pustiť len fet. Toto oni nechcú, aby som im neutiekol, lebo to sú ich prachy, oni to tak berú. Svine. Neviem sa odtiaľto dostať, všetko mi tu Tomia. Ja som pozeral aj tú pokutu, že koľko budeš platiť, nie? Tam do 200 € budeš platiť, ak neprekročíš rok. No. Jak odídeš do roka, tak to nebude viac než 200 €. No. To je dobré. Nejaký formulár tam vyplním. Ja ideš domov. Tak pozriem účet, či sa hýbe. Vrtuľníky tu začínajú lietať, tu nelietávajú vrtuľníky ešte tak nízko, tak blízko. A karta bankomatu funguje? Nemám. A ako to vyťahuje z toho Revolutu? Ja som vyťahoval z Western Union s pasom. Bez pasu nevyťahnem, pas už nemám. Takže teraz, keď ti pošlu, tak to nevyťahneš, či ako?
Čo? Nie? Musím kúpiť telefón cez PayPal s NFCčkom. Z nejakej predajne, kde akceptujú platbu PayPal. Tam musím kúpiť telefón s NFCčkom. Inak som piči. 6 eur každý výber z bankomatu. Ale som flexibilný, rozumieš? Není som obmedzený, či má výpadok siete Western alebo nemá. Vyberám v noci, hoci kedy, kupujem pivo, cigarety a streamujem do rána. Tak to nemôžem. Ja zarobím raz toľko, keď budem mať telefón s NFCčkom. To keby ľudia chápali tie súvislosti, úplne ináč by fungoval stream. Len ja tiež, ako to sú všetko skúsenosti, ktoré naberáš postupne. Keby som vedel, že ten telefón s NFCčkom je tak dôležitý, tak ho riešim prvý. A ja ho riešim na konci. Keď už ľudia sú vyhádzaní, rozumieš? Už mi poposielali do piče všetko a teraz sa neviem dostať k tomu telefónu, ktorý potrebujem teraz najviac. Bloknite ho hneď. Žiadne takéto smiešky do papule tu nebudú. Odchod do piče. Jebal som ti mamu, tú prašivú kurvu. Viktoria, čau. Viktoria, dík. Dík. Alex, dík. Dneska to ide jak z chlpatej deky, no. Nie každý deň sú Vianoce, Karol. Viktoria, dík. Kupko 85, dík za vežičku. Pomoc. Hej. Ale on už kúpil telefón, niekedy si mne sa zdá nový. Hej. Chaos. Dík, chaos. Kupko, Katroven Senk. Joj, Matej posiela 25 eur, díky moc Matej, thank you so much. Dobre, je tam 127 eur, ešte potrebujem 363 eur. 273, to sme najbližšie zatiaľ. Od včera. 273 eur. Je tu 160 ľudí. Keď každý pošle po 2 eurá, sme tam. Hneď sa lepšie dýcha do piče. Kurva. To už sme skoro na 30% do piče. Tak, ty si ešte aj Maybach kúpiš. Ja budem rád, kámo, keď to prežijem zajtra. To srandy hovorím. Si myslíš, že ojebávam, ty kokot. Neuveriteľné. Akože zmysel by to dávalo, ne? Hej, a presne po roku, ne, prvou triedou a čítačka na peniaze. Nemám šancu. Zvláštnym špeciálom, hej.
Ja som taký riadí, len som nie od druhej do pice. Ja si môžem kupovať ďalšie cigarety, ako fakt kurva. Jeb na cigarety, telefon si radšej kúp, ak ti ho treba. No. Ty nespustí mi ten YouTube ani bohovi na tej Wi-Fi. Ani pič. Čo chceš pozerať, nejaké nové videá od Buča, či čo tam chceš na tom Pustiť YouTube? muziku, nie? Pre ľudí. Nepozeraj YouTube, bo budeš akurát agresívny z tých videí. Ľudia, potrebujeme ešte aspoň 5 strelcov po 25 eur, jak poslal pred chvíľou chalanisko tu. Strelec. A potom už len kúsok. No ešte dobrý kúsok do piče, však to ešte 275 eur. Matej poslal 25. Neviem, či to není ten istý, čo už naposielal dneska si dokopy ďalších 20. Ešte 273 eur potrebujem. Ten telefon koľko stojí? 160? $160 zhruba. A to bude nejaká sračka, len akurát to má NFCčko. Tam ide o to, nech ja viem vyberať z bankomatu prachy. Ja si viem dať aj poslať svoju Revolut kartu, ktorá príde za 2 dní prvou triedou, lenže ja tie 2 dní nemám. Toto je prúser. Ušetril by som dosť peňazí, vieš. Ja tie 2 dní nemám. No a nemám ani telefón, takže tak. Tento není môj, aj to budem musieť zaplatiť. Požičaná šunka totálna. 15 eur na deň za úplnú šunku, ktorá seká jak svinia. Monika, Markus, díky. Ale vieš, čo je dobrá správa? Blíži sa polnoc a okolo polnoci ľudia prestávajú používať mozog. Ja, že to už budú šťastné čísla, že 0, 0, 0, 0. Teraz budú robiť kadečo, takí, čo dojdú z pobednej a bachnú si fľašu vína. Mohol by som to spraviť za 2,5 hodiny, ale len čisto teoreticky. Budem musieť udržať telefón pri živote, lebo len 26% mám baterku. To neviem, jak dokážem. A tú externú baterku si kúpil, či ju furt nemáš? Bo aj to už 2 mesiace ukupuješ. Aj tak by mi bola na koko teraz. No a čo, však aj nedelu ja poobedné, nie? Ľudia. A teraz si na ktorom ubytovaní? Na tom, čo si bol vtedy, či to furt meníš? Neviem, na ktorom som bol kedy vtedy. Neviem, nesledoval som to týždeň, takže neviem, vieš, na ktorom som... To po týždni sa nezmenilo, nič som tam, kde som bol. Kino. Čo tam je?
273 eur mi chýba. Mohli by ste začať posielať aspoň po desínke ľudia. Vy, čo máte aspoň 5 na účte do piče, 10 eur vás nezabije. Fakt som peknej piči teraz. Počúvaj, v piči budem ja zajtra ráno v sklenej vate, keď budem robiť. Čo robíte tam do piče? Izolujete alebo kerú piču? Nie, krokvy podpraskali a spevňujeme to. A Nemci to nechceli takú robotu robiť, tak to dali Slovákom, nie? A ja Jasné, 110 že kg, vieš, po sklenej vate sa tam vaľam, vieš, 110 kilový medvedík sa tam vaľa. A ešte šikmá strecha, nie? Hej. A ešte v obchode, vieš, v nakupnom centre, čakám každú chvíľu, kedy sa prepadnem niekde na regál, vieš, na pokladne, že jebnem. Pošli Bucovi aj 500 pre mňa za mňa. Hlavne vypadni do piči odtiaľto už. Vraj sme na YouTube teraz, pozdravujeme vás. Bučo nazdar. Pozdravujeme príživníka Buca, pozdravujeme príživníka Buca. Čo vlastný kontent v živote nespravil, len sa priživuje na ľuďoch, ktorí si spravili meno sami krvopotne za vlastné zarobené prachy. Prišiel nejaký vyjebaný prícud z nejakej skurvenej zasranej dediny spoza Nitry a tu sa priživil a nazýva sa, že on zarába. A mňa nazýva žebrákom a na mojom mene sa priživil tento kokotko tupý, kokot nedonosený, priteplený pštrosik, kokot. Karolo, ty keď sa stane dostaneš, tak pôjdeš s Bučom do podcastu obidvaja. No jasné. 20 000. Díky. Ale už mám ponuky na podcasty. Už mám si pozná dosť ľudí. Ľudia posielame, každý aspoň po pečke. Dík. Potrebujem sa odtiaľto vymotať. Musím ísť na Kubu, ľudia. Do 2 týždňov som na Kube, ale treba začať posielať prachy. Idem na Kubu. Áno, však tam je prvá ambasáda, nemám pas. Čo mám robiť? Musím ísť do Havany, na Kubu. Ideme na Kubu, ľudia. Monička, dík. Muchotrávka, díky. Môj otca, detka, brat, čo sa zrazil s koňom, díky. Ľudia, posielajte, ideme na Kubu, len potrebujem telefón s NFC-čkom. A hneď začínam riešiť náhradné doklady. Zoženiem lacnejšie ubytovanie. Tu už ma neuvidí nikto, ani smrad tu po mne neostane. Idem z Bavara, idem do piči definitívne. Len potrebujem prachy. Bela, díky. Mazar. Vieš, kúp si nejaký ťuk a streamuj cestu domov z Punta Cana. Tak, po Atlantickom oceáne sa budeme nanášať na vlnách na ťuk-ťuku. Loďou pôjdeš. V noci, víš, taká 15 metrová, že s tým tuk-tukom. Keď ťa zavalí do piči hen taká 3000 tonová vlna, ty kokot. To musí byť úžasné. No, za chvíľu nemám baterku, ľudia. Idem kontrolovať účet a ideme to blokovať. Koľko moderátorov? Tu má čas. Dám vám 16 minút, je 34, 50 ideme blokovať komplet stream. Kto nepošle aspoň euro, kto ešte neposlal, tak všetci idú do bloku. Odchod do piče. Idem si kávu zrobiť rýchlo. Účet stojí na tých istých číslach. On kávu v noci takto si dáva, ráno stáva do roboty, ty budeš more jak one. Jak omáčka ráno. Ja som zoravý, ja to dám neboj.
Počkaj, budú tam, mám. Oj, 3 viny. $5 som zarobil za hodinu a pol zo zápasu. 5 zasraných dolárov. Pán Boh zaplať aj za tých $5, ne? Presne tak. Hudbu neviem pustiť. Vôbec nejde ten internet. Pôjde ten koč. Orava, pozdravujem. Zatváram dvere. Idem na druhú Wi-Fi. Musím ísť na nabíjačku. 22% baterka. Dobre. Máš 4 minúty na to, aby si poslal niečo, ale budeš do bloku. Tu mi pičoviny nebudeš vypisovať. Oravská Lesná. Ja som z Rabče. Kto tam ešte? Trebišov, pozdravujeme východ Trstena. Toto je Karolo. Monika Dík. Neviem. Lekvár Dík. Kavička. Nech všetci umrú. Svine zasrané, vyjebané, svinské. Svine. Vyjebané, svinské, svine, skurvené, zasrané, vyjebané. Není tu nejaký frajer, čo pošle 100 naraz. Však toto ja nemám šancu. Ja skapem zajtra. Skapem. Som mŕtvý muž. To je v piči. Som v piči. Som v piči. Som v piči. Som v totálnej piči. V totálnej piči. V totálnej piči som. V totálnej piči. Vôbec mi nejde internet. Ty ma nesleduj, ty vypadni do piče. Odkiaľ si aj došiel, ty kripel vyjebaný, zasraný.
Už 10 minút a blokujem celý stream, kto neposlal. Celý stream vyjebem do piče. Vôbec ten YouTube nechce načítať, nechce mi to pustiť hudbu. Celé je to zablokované, vôbec to nefunguje. Svine skurvené, zasrané. Aby vám zomreli mami, vy čo to robíte. Aby vám zomreli deti bolavými smrťami. Nech vám zomrú rodiny celé. Na rakoviny a na leukémie, hnusné, bolavé. Ale bolavé smrte. Vy čo mi robíte zle, nech vám zomierajú rodiny na bolavú smrť vám želám. To nie, že nie, aby ste skapali. Skapte. Svine. Slovenské svinece. Hnusné, vydemané, skurvené svine. Zasrané. Svine. Hnusné. Svine vyjebané, skurvené, zasrané. Neviem sa dostať ani na polovicu cieľa, ľudia. Ani na polovicu cieľa sa neviem dostať. Zmenšíme cieľ ešte 73 eur. Máme nový cieľ. Dnešný cieľ 73 eur. Je tu 151 ľudí, každý po 50 centov. Každý po 50 centov. Neviem tu vysielať, ľudia, neviem vysielať. Neviem vysielať v tejto miestnosti, nejde mi hudba. Skúsim si to kliknúť sem do zásuvky, dať stoličku von. Toto mi nedočiahne ani na stoličku. Dočiahne. Aj na Nech zomre, nech mu zomre žena, nech aj on zomre. Keď budú mať deti, nech im zomrú. Nech sa narodia mŕtve. Nech im zomrú rodičia, nech zomrú všetci okolo nich, čo mi robia zle. Nech všetci umrú. Preklínam ich na smrť všetkých. Čo ma tu týrajú. Nech majú rakoviny a leukémie, strašne bolavé choroby, hnusné, dopravné nehody. Invalidné zranenia, do smrti na invalide, na vozíku, to im želám. Oni, čo mi robia zle. A ich blízky, nech trpia celý život. Tie svine zasrané. Nech zomierajú a nech trpia. Takíto ľudia na ľudskom utrpení zarábať.
Peter C. posiela 22, ďakujem veľmi pekne, díky moc pračinu, 22 posiela Peter C. Otvárame šampanské. Dobre ľudia, je tam 149 eur, ešte 51 eur do prvého cieľa. Potom bude druhý cieľ 200 eur, ale nech není veľký ten cieľ, ešte 51 eur, je tu 144 ľudí, každý keď pošle po 33 centov. Každý 33 centíkov, alebo 3,33 kto môže, 3,33.